strčil jazyk do krku. Ja som myslela, že sa do grcia. A nikdy som o tom nikomu nechcela povedať. A boli ste kedy holá na kamere? Hej. To fakt? A bolo mi blbé povedať, že ja som nevedela, že to pán jedol predtým cesnak tak 30 000 eur. To bolo fakt, že veľa, akože nie. Teraz som mal stužkovú prešerom. No, mal som stužkovú. Moc som sa zabával. Čerstvý maturant. Tak. Gratulujem. Zvládol si to. Áno. Ale od maturity tu nie sme. Sme tu od niečo iného. Od našej novej hostky? To nám musí povedať ona, lebo ona vie túto výslovnosť správne povedať. Ako herečka. Áno. Takže dnes tu máme váženú hostku. Ja nemôžem toto. Dnes tu máme Zuzanu Vačkovú. Podarilo sa. Stali sme sa cestou. Zuzka, vítajte medzi vami. Ďakujem veľmi pekne. Čaute, teda pozdravujem vás aj všetkých, ktorí vás sledujú. Áno. Takže mám piči podcast so Zuzanou Vačkovou. Presne tak. Asi sme začali tým, že vy ste herečka, veľa ľudí vás pozná tak. Áno, ďakujem. Ale novšia generácia moderná vás už pozná pod pojmom influencer. Minule som bola na nejakom svahu, som sa tam išla lyžovať a také dievčatá okolo mňa, že vy ste tá tiktokerka. Jaká tiktokerka? Ja som herečka. A mužky okolo mňa, že čo si? Hovorím, babi, nehajte takto. Vy ste už staré na tieto veci, ja som aj tiktokerka. Áno, hej, áno. Tak, čiže vy ste to podchytili z tej kariéry, že boli ste herečka a všetko. Ale že stále je. A ešte stále ste, samozrejme. Jasné, však ja hrám toľko predstavení v divadle a toľko hodín trávim na javisku, oveľa viac ako na sociálnych sieťach, takže ešte stále som herečka. Do divadla ľudia chodia pomerne menej ako na tie sociálne siete a tým, že teraz nemám v televízii žiadny seriál, kde by som bola dennodenne na očiach, tak majú pocit, že je toho menej toho herectva, ale na tom javisku si to užívam. Babka, že je toho menej, preto som to spomínal. Všetko väčšinou začína na tom VŠMU, konzervatórium, alebo nejak taká škola LDUS napríklad, ale je to veľmi dobrá škola, fakt ma to veľa naučilo. No ale ja som chcel spýtať, teraz napríklad Oliver Oswald vyťahol takú vec, že keď ste mladí v tom showbiznise celkovo, tak na vás napríklad, čo viete, nejaký režisér alebo niekto skúšať bohužiaľ nejaké také... Videli ste ten podcast? Oliverom? Oliver, on vlastne povedal niečo v tom zmysle, že ho niekto zobral do tej bytovky, ku nemu domov a bol len taký, keď mal 14 rokov. Ja by som to povedal uchylný. Ale či sa také niečo, vy ste žena a či sa také niečo stalo aj vám, že či si mali ste skúsenosť, lebo naozaj je to bežné bohužiaľ dneska. Myslím si, že je to bežné nielen v tomto našom biznise, ale že to je bežné celkovo vo svete, že dospelí majú pocit, že si môžu k deťom a k mladým ľuďom, či už chlapcom alebo dievčatám, dovoľovať viac, pretože nie sme z našich rodín naučení povedať jednoznačne nie. A častokrát sa skloňuje téma sexuálnej výchovy pre deti. A mnohí si to vysvetľujú, že v sexuálnej výchove učíme deti, ako sexovať. Ale ja si myslím, že sexuálna výchova je o tom, že naučím deti vnímať, čo už sexuálne môže byť. Pretože častokrát sa stáva, že malé deti nevedia rozoznať, že to, čo od nich tí dospelí chcú, je vlastne prekračovanie hraníc. A my sme naučení byť slušní, my sme naučení poslúchať starších, neodvrávať, nepapulovať a keď starší niečo povie, tak to urobíme. Ja si pamätám, keď som mala asi 10 rokov, išla som na klavír, na súťažnú, bolo horúce leto a bola tam taká červená škodovka s otvorenými dverami. Ja som mala igelitku s nápisom ABBA, kde som si niesla svoje noty a išla som na klavír a taký korpulentnejší pán sedel za volantom a ma zavolal: dievčatko, poď sem, poď mi pomôcť. A on predo mnou onanoval. A ja som nevedela, že ako mu mám pomôcť, že čo vlastne potrebuje, lebo nikdy som to nevidela. Nikdy ma nikto nepoučil, čo mám v takejto situácii robiť. Nevedela som, čo ten muž robí. A keď ma zavolal, poď mi pomôcť, ja som pristúpila k autu a pýtala som sa, čo potrebujete. Potom som videla teda, že sa tam niečo deje a ak som si povedala samozrejme, že Ježiši Kriste, utiekla som preč. Ale keby ma, ja neviem, chytila alebo čo, tak neviem, či by som vedela sa brániť, či by som vedela kričať, či by som vedela utiecť, lebo som na to nebola pripravená. Hej? A toto si myslím, že je hrozne dôležité učiť deti už naozaj v takom veku, kedy je to možno ešte aj skoro, lebo mali by byť na to pripravené. Ja som mala 10 rokov, keď som teda prvýkrát takéto niečo zažila. A určite si neboli jediná, čo mal takýto prípad podobný podľa mňa. A tak to sa vieš, to sa môže stať hocikomu, to nie je iba na toto bolo len, že som sa dívala, hej? Samozrejme, že nechcem na to spomínať. A tiež som mala takú skúsenosť, že mala som necelých 14, keď ma zavolal taký pán, mal také veľké auto, takú dodávku
a zavolal ma donútra, že poď sem, ja som mala zmrzlinu. A vtedy si už boli akože nejak známejšie, alebo to bolo čisto Nie, to som, bolo to na filmovačke. Bol to niekto, kto tam bol v nejakom našom filmárskom aute, zrejme nejaká súčasť štábu, neviem, nepamätám si to. A on, že poď sem. Ja som vyšla, hovorím, máš zmrzku, že poď, daj mi líznuť. Je, že jasné. Tak som mu dala líznúť zmrzku a on mi strčil jazyk do krku. Ja som myslela, že sa dogrciam. Ale strašne som sa za to hanbila a nikdy som o tom nikomu nechcela povedať. Lebo ja som to brala, že to je moje zlyhanie, že to je niečo hnusného, čo už v živote nechcem nikomu povedať a nechcem si na to spomínať. Keby som mala mozog a skúsenosť dnešnej Zuzky, tak určite by som išla, povedala by som, ukázala by som prstom, urobila by som škandál. Ibaže, viete, ako to je, mnohí muži toto hrozne radi bagatelizujú. A čo, ubudlo z teba? Že si pekná, máš 14, no tak ti dal pusu. A čo teraz? To je strašné. Je to hrozné, akože je to navracanie, len sú to hrozne akože tenké hranice, hej? Že stáva sa to, treba o tom hovoriť a nemyslím si, že to je záležitosťou showbizu. Je to záležitosťou celkovo tohto sveta. Hej, to je pravda, že stále sú také prípady, že po vlaku a tak, toto je strašné. No. A to ani nebudem hovoriť, koľkokrát v električke tam predo mnou niekto mi ukazoval, alebo keď som, to bolo, počujete, toto bolo smiešné. Išla som ráno, veľmi skoro som chodila autobusom do Prahy, lebo som tam točila film a okolo 4:00 ráno som proste stepovala také zaspatá smerom na autobusové nádražie a zrazu som si všimla, že pomedzi domy počujem taký akože nejaký šuchot. Aha, niečo sa deje. Teraz už som bola taká v strehu, lebo však všetci ešte spali, všade takéto brieždenie. Teraz som tak akože veľmi opatrne išla a zrazu predo mnou vybehol chlapík, normálne klasický uchylák v balóňaku. Teraz sa tak odhalil a uvedomil si, že je tma. A zobral zapalovač a posvietil si na ňo, aby som na ňo videla. Ale ja vtipné, ale dajme tomu. Pane Bože. Ale prečo to ľudia proste robia? Ja nechápem, že čo, aká to je ich náplň, alebo čo? Prečo by si mal kúpiť práve naše Hero? No preto, aby si videl zábery, ako sú napríklad tieto. Treba vychovávať aj rodičov, nie iba deti. Ojebávajú sami seba, lebo si kupujú pozornosť, lásku, intimitu, alebo teda pocit, že mám s niekým intimitu takýmto falošným spôsobom. Takže namiesto krabičky kameliek si predplat naše Hero. Reálne aj sex po svadbe, keď niekto chce ten sex až po svadbe, tak proste tak. Áno. Povedzme si úprimne, či my traja sme boli takí? Neboli. Ja osobne to neuznávam, ale akože keď niekto chce, tak jasno, nie? Vieš, pozri, a zase ako keby pletieme jablka s hruškami. Keď sa budeme baviť o sexe, bavíme sa o sexe, ale keď sa budeme baviť o láske, to je úplne iná kategória. Presne. Niektorí to majú proste odpojené a sú iba tieto jablčka majú a hrušky nenajdu za celý život. A tam je to úplne iné, tam máte inú vibráciu, tam proste sa inak vnímate. Áno. Ja súhlasím. To je niečo úplne iné. Krásny pocit. Ešte som nezažil. Ale prejdeme už inám ako sexuality. Toto je super téma. Pozri, akože však treba tomu byť otvorený a hlavne vieš, že netlačme na pilu, nemajme očakávania, že musí to prísť zajtra. Ako to raz to príde. A na to je ten život, na to ste mladí, aby ste skúšali, aby ste sa zoznamovali, aby ste spoznávali ľudí a uvidíš, kde to proste vznikne, lebo to nespoznáš na prvú sekundu. Jasné, že existuje lásky na prvý pohľad, ale proste to je vývoj, lebo však sa musíte spoznať, musíte zistiť, že či to takto spoločne chcete, či sa viete tolerovať a teda. Lebo ja si myslím, že naozaj, keď to niekde takto zafunguje, tak je to magické a naozaj to môže byť, že na dlho, možno aj na celý život. To je pravda. Láska na celý život. A hlavne je lepšie podľa mňa tú lásku nájsť neskoro, potom príde to pokušenie podvádzať a už to je komplikované. Tak zase sme pri tej sexualite, hej, že zase miešame hrušky s jablkami. Presne, no ale každopádne vy okrem toho, že ovládate sexuálne témy, ovládate herstvo. Ja to neovládam, ja len hovorím, čo si ja o tom myslím, aká je moja... To iba hrám. Toto ja iba hrám. Zahrám hocičo. Za peniaze. A bolo niečo, čo ste naozaj nevedeli zahrať? Nejaká situácia, že cítila ste sa sama komfortne pri tom? Nemala som nič také. Nie. Ale to je také, že teda aspoň tak vlastne oni už trénujú, tak vlastne tiež sa tam normálne, že aj boskávajú s tými spolužiakmi, akože keď to je v rámci toho... A to bolo mimo kamiera sama s učiteľom niekde bolo? Alebo jak to bolo? Neviem, nie sama s učiteľom, sú spolužiaci proste, akože keď majú zahrať nejakú, neviem, jak sa to volá, že nemôžu rozprávať vôbec. Etida. Áno, tak, ja si pamätám si ten názov. Tak vlastne iba
mimikou a tak, jak sa proste bez slov. Strašne mi to prišlo zaujímavé. A to boskávanie tam, áno, mal by som ísť na tú školu. Môžem ti povedať, že boskávať sa pred kamerou alebo hrať erotiku pred kamerou je veľmi nekomfortné. Je to normálne, že čistá gymnastika. A je kedy volal na kamere? Hej. Fakt? Fakt? Ale to k tomu patrí a je to úžasné, strašne ma to baví. Ale za to sa pripláca reálne? Akože herci si za to priplácajú. Ale áno, hej, pokiaľ mám byť náha, tak väčšinou poviem, že OK, tak ale prihoďte k honoráru nejaké peniažky. Je to veľmi... No, vieš si predstaviť, že takto by tu boli kamery a teraz, ja neviem, vy máte mať dvaja erotickú scénu, hej? Že teraz sa dohodnete, že kto koho chytí, ako ho chytí, či má ísť ruka z hora, vlastne má ísť zozadu a teraz kde, ako sa natočíme, ktorá kamera ťa bude brať, kto bude mať ktorý záber. Teraz vieš, a vlastne to celé sa musíte dohodnúť, je to taká choreografia. To ste boli vedľa seba holí a režisér? Nie, to sa normálne akože oblečený, to natrénujeme a potom väčšinou, keď ide ostrá, tak je tam nejaká kostýmerka, aby mi nebolo zima a teraz celý ten štáb tam aj tak musí byť. A pozerá sa na vás, ako prežívate vzrušenie svojho života. Ale ešte lepšia otázka je, viete čo? Ten muž, s ktorým ste to hrali. No napríklad robila som postelovú scénu s Ondrom Vetchým, kde si pán režisér vymyslel, že budeme na posteli, kde ja na ňom sedím a boskávame sa a potom sa nejako vymeníme, alebo opačne to bolo. Ja som bola na záver, myslím, hore a kamera sa mala točiť vo vzduchu nad nami, aby to vyzeralo, že sa nám ako keby točí hlava z toho krásneho zážitku, ktorý my tam dole máme. My sme to išli asi 45 krát. Lebo to sa fakt takto veľa natáča. Lebo to bolo také, že začali sme teraz, vieš, napätie, všetko, pohľady, dotyky. A zrazu stop, vidíme kábel. Pardon. A zase ideš ešte raz. Stop, vidíme nohavičky. Pardon. A teraz ideš znovu. A takto až 40 krát. Ako... Čo ti poviem, ako nemá to nič spoločné s erotikou. To vás podľa mňa vytrenujú na tej škole asi, nie? Že sa nedieje. Nie, tak ti poviem, na tej škole... Ale na tej škole už pripravia nejako. Pozri, herectvo, o čom je herectvo podľa teba? Sa nehambíte vôbec, že sa dokážete... O čom je podľa teba podstata herectva? Zabaviť ľudí. O čom je podľa teba podstata herectva? To teraz by ma zabil môj pán učiteľ, ale podstata herectva je podľa mňa presne byť niekým, kým normálne nie som, z jednej stránky a ukázať ľuďom, neviem to odprezentovať akože takto, ale hráme sa na niečo, podľa mňa, čo nie sme, keď sme herci. Hráme sa na niečo, čo nie sme. Čo vás baví na filme? Alebo keď ste v divadle, čo vás na tom baví? Žiť sa s tou postavou. Zžiť sa s tou postavou? To som chcel, no. Že nájdeš, že prežiješ s tým hercom, s tou postavou niečo, čo sa ťa týka. Hej? Niečo si tam nájdeš. V tom filme vždy nájdeš niečo podobné prežil alebo niečo riešiš. Čiže úlohou herca je ponúknuť tú emóciu a ten zážitok tak, aby vy ste to spolu so mnou mohli prežívať. Aby vy ste nasadli na tú moju loď a ja vás chvíľku veziem, ja vás chvíľku nesiem. Áno. A či musím k tomu použiť aj povedzme svoje telo alebo nejaký erotický náboj, alebo lásku, alebo nenávisť, alebo túžbu, alebo závisť, alebo nejakú podlosť, lebo každý sme chvíľu aj závislivý, každý sme chvíľu aj podlý. Každý máme v sebe aj tú temnú stránku. Preto sa tak radi stotožňujeme s postavami, ktoré sú povedzme aj negatívne v niektorých filmoch, alebo v televíznych inscenáciách, alebo v divadle. Čiže vedieť ponúknuť tú svoju dušu a ten pocit tak, aby sa toho vedel niekto iný chytiť. To je podstatou herectva. Wow, a či sa pritom musím s niekým boskávať, alebo nedôležité je to, aby tie dievčatá, ktoré sa na to pozerajú, so mnou vedeli cítiť buď tú vášeň, alebo ten ostých, alebo tie rozpaky, alebo ten strach z toho, že čo sa teraz stane. Umenie. Je to krásne, je to nádherné. Prečo by si mal kúpiť práve naše Hero Hero? No preto, aby si videl zábery, ako sú napríklad tieto. Koľko najviac ste zarobili za jednu prácu? A ktorej si ty písal, Lukáš? Ja? Vy máte môj mobil. Tam je veľa. Takže namiesto krabičky Kameliek si predplat naše Hero Hero. Pani Zuzana, aká je vaša posledná správa alebo konverzácia vo vašom telefóne? Od muža. Akože od nejakého muža. A zase je to veľmi zachytilo podľa mňa. Aj vám dole, ako ľudia máme to. Nie, posledná, keď som si čítala predtým, ako som sem išla, poslednú správu mám od dcery, lebo ju beriem z mesta do Bratislavy a od muža mám tam od takého jedného kamaráta pozvanie na kavičku. To je tiež veľmi dobré. Veľmi príjemné. Aká bola vaša najväčšia výplata z toho, čo robíte?
Keď som robila reklamu. A koľko to bolo? Vieš čo, ak si dobre pamätám, to bolo ešte v korunách, hej? Že to bolo akože fakt, že vtedy som si povedala, že wow. Robila som reklamu a myslím, že som za ňu dostala 60,000 českých korún, hej? To je koľko? A to bolo, ako keby som dnes dostala, ja neviem, 30,000 eur. 30. Že to bolo fakt, že veľa, akože nie na prepočet, ale na to, čo som si vtedy mohla kúpiť. A aj aká kráľovna som sa cítila. A ja som nedostala len tých 60,000 českých korún. Ja som dostala ešte aj hnedé nohavice, ktorých som hrala. Boli úplne nádherné. A vlastne tým, že ich kupovali na mňa, tak a veľmi sa mi páčili, som si chcela odkúpiť. Oni, že to si nechajú. Ja, že yes! Wow, to je super. Ale keď sme to zdanili a tak bla bla bla, akože v čistom zostalo naozaj len málo. A to bolo... Aj tak to je úspech. A to bolo, akože to bola reklama v televízii a išla, neviem, 3 roky alebo koľko, že bolo, ako zase nebolo to až tak veľa peňazí na to, aký to bol objem aj práce, aj všetkého, ale bolo to super. A potom ešte posledná otázka. Keď teraz riešime iba hereckú kariéru, či tam ste mali aký najvyšší honorár za deň a koľko ste si možno nechali priplatiť za to, že si tam vystúpili teda... V časoch, keď som ešte vystupovala nahá. Takže pred mesiacom, nie. To bolo dávno. Nepamätám si to. Čestné slovo, lebo to boli inscenácie a vtedy boli tie honoráre naozaj také akože veľmi, veľmi, veľmi symbolické. A ani by som... Fakt neviem, či Čo vôbec... týka hereckého platu, tak najvyšší herecký plat? Najvyšší herecký plat na deň? Nepoviem. Tak sa mi to páči. A ja si pripijem na to, aby ten plat už len rástol. Presne, tak to má byť. Ale herci to robia kvôli tomu, že to milujú. A to sa mi na nich páči najviac. Tak, ďakujem, že ste pre naše pozvanie, ste si to užili, bol to Pani povedať. Zuzana, ešte viac som si vás obľúbil, neviem, či sa to dá ešte, ale dá sa to. Chalani, bolo to veľmi príjemné. Ďakujem veľmi pekne, robíte to veľmi fajn. Yes! Na vaše zdravie. Ďakujeme. Jednotka z hviezdičkou.